Takže ja vás vítam u nového videa. Teraz je to hra, v ktorej proste ide o to, aby sme schovali čo najviac tiel. No teraz tak všetko. Iba tam musíme proste schovať telo. A nemôže ich nájsť náš kamarát. Takže vidíte, tu je krásny domček, ktorý to budeme schovávať. My ideme dolu. Takto rýchlo, ideme von, tu bude náš veľký kven, ale zabudli sme si veľmi dôležitú vec. Túto. Tak. Píšte do komentárov, akú hru chcete, aby som natočil. A ja ho natočím. Pretože keď idem točiť nové video, tak neviem čo vám točiť. Iba si prechádzam do Roblox. A kúkam po také hry. Táto je dosť dobrá. Extrémne. Možno si ho nevšimne. No dúfam, že mal by byť trošku taký lepší. Dúfam. Môže ísť. Už ho môžem iba čakať. No tu je. A on ide kontrolovať celý dom. A tu bude trvať asi tak. To. Tuto môžeme dať potom telo. Semka sa vojde. Tuto nič, tam nič. Ešte tu garáž je. Tu všetko pootvárame, aby sme videli. Tak. Ešte hore sú dve skrine. Tuto sú dve skrine. A teraz tak všetko. Chcem otvoriť vrátka. Už išiel? Nie, všetko si to prehľadá a potom odíde. A potom príde ďalší. Ale to asi všetko je tam schovanie, z takých vierovodných, že tam nenájde. A tu je tam všetko nové. Čau. Tak. A tohto hodíme. Tak. Paráda. Tak. Dobre. No, a zase môžeme čakať. Ale môžeme zatiaľ hrať miesto, kde sme ho mohli schovať. Ešte. Čo máme tu dnes? Súkrom sa tak mohlo dať schovať. Ja by to nenašiel zase, lebo dáme si rekord, že musíme dať aspoň 5 schovaných tiel. Tuto nič. Semka tiež nič. Ale to kúpelky by sa mohlo tak dať potom ďalší. To je kúpelka, ne? To nie je to. Tu je záchod. To som zavral tú pojízdu. Tu nechodil. No, toto iba nič není. Skúsime to tak. Tak a... Dostane sa tam jednou ťažko ešte túto skrinu. Aby som sa ja zase dostavil. Semka. Toto sem. Teraz to stolík si vezmem. Tak. A vchádza semka. Dúfam, že to bude stačiť. Pošlem nože vonku. Aha. Je rýchlo ten nôž. Tuto je. Tak. Tuto som ešte nikdy nedohodil. Tlač sa dá. Posun sa. Prečo tam pitno? Že sa tam pára nebo... Oh no. Daj ho... Oh no.
Ideme skúsiť ešte raz. To sa mi stalo s tou hrazničkou. Či tam je proste tá... Nie tá, čo som teraz dával, no tak... Čau. Keď ho nedám? Hello. Hello. Poď. No to... Tak, ty. Kde môj nôž? On mi vošiel do domu. Tak. Kamoš. No, odchádza iba na pár sekúnd, alebo čo tam robí? Keď na tak krátko odchádza, to by stihol obehnúť do mne. Kurwa, taka pojeba.